Príjemný dobrý deň, moje meno je Pán Klobučník a rád by som vás privítal v tejto mojej klobučníckej dielni, kde spolu so svojimi učiteľmi vyrábame a šijeme a stále vymýšľame nové klobúky. Keďže som majiteľom tejto dielne, je pochopiteľné, že stále rád nosím klobúky a mám medzi nimi 7 najobľúbenejších. Minule ma jeden z nich, práve tento, začal tak na hlave čudne omíňať. Rozmýšľal som, čo to môže byť. Pozrel som sa a našiel som v ňom odkaz. Tak zaujímavá fotka sochy Slobody spolu s nejakými modernými výdobytkami techniky. Zamýšľal som sa, čo mi asi tento klobúk chcel povedať. A prišiel som na to. Keby tento klobúk bol iba jediným, ale mám aj ďalšie, dokopy 7 obľúbených klobúkov a každý z nich v sebe ukrýval nejaký odkaz. Nepoviem vám teraz, čo to znamenalo, ale pozývam vás, aby ste sa pripojili a spolu so mnou odhaľovali jednotlivé tajomstvá v každom z týchto klobúkov. Pripojte sa na Vypni telku a zapni seba. Je to presne, podajte mi ten plagát prosím, je to presne 25. až 31. mája 2015, kedy sa spolu so svojou skupinkou, so svojím stredkom, so svojou rodinou, fardosťou môžete prihlásiť na VPRK a spolu so mnou odhaľovať tieto jednotlivé tajomstvá. Zažijeme týždeň plný srandy, plný rôznych aktivít, plnohodnotne ho hlavne prežijeme a na konci sa dozvieme, čo to všetko znamenalo. Preto pred každým, ktorý sa pripojí a ktorý sa nebude báť odhaľovať, čo tieto klobúky nám chcú povedať, pred každým z tých dávame klobúk dole. Lebo má to zmysel. Tak pripoj sa a nezabudni, Vypni telku, zapni seba 25. až 31. mája.